Vzpomínal jsem vám už, že ma vychovávala starka? Áno. Byla fantastická kuchárka. Každý večer, teplá večera. Mm-hmm. Na dôchodku? Nie, ešte pracovala. Poupratovala, poprala, všetko postihala. A vždy s úsmevom na tvári. Bola to úžasná žena. Viete, koľko druhov koláčov vedela babka upiecť? 84. Pardon. Ale toto musím zjeť. Prepáčte. Pardon. Dianka mi ho veľmi pripomína. Tiež je starostlivá, láskavá. Starku veľmi ľúbim. Už je chodiatko v tom dôchodcu, ale jedna vec mi na nej vždy hrozne vadila. Našťastie v tomto mi ju Diana vôbec nepripomína. Často sme sa kvôli tomu aj veľmi škare dohádali. Tá jej ješitnosť, to je tak hrozná vlastnosť. To z vás vysaje aj posledné kvapky životnej energie. Neviem sa na to povznieť ani po toľkých rokoch. Prečo mi to nepovieš do očí?